Teraz si pripravíme kožené pásy na lepenie. Tento krok je veľmi dôležitý, pretože my pri tom lepení budeme potrebovať napasovať značky na spodnom koženom diele, ktoré sú tu naznačené na strihu, tá každá piata dierka. Budeme musieť napasovať na značky na koženom rámiku, takže ho musíme označiť správne, aby nám to potom dobre sedelo. Prvá vec, ktorú naznačím na líci, je tá výška, po ktorú ten pás bude podlepený vlastne pod ten spodný kožený diel. Pretože do tej výšky ja to potrebujem tú kožu na líci zdrsniť, inak by mi na nej nedržalo lepidlo. Takže pokiaľ nepoužívaš podšívku, tak vlastne je to podlepené do výšky 1 cm. A ja si to tu teraz naznačím. Ja teda značím trebárs do 9 mm, pretože vlastne už jakoby tá horná časť tej oblasti už mi jakoby trčí trošičku jakoby spod tej podošvy, pokiaľ nepoužívam teda gumený rámik, inak samozrejme mi netrčí, ale v prípade teda, že nebudem používať ani rámik, tá gumený, tak vlastne približne do tých 9 mm až 1 cm si tu označím. Ja teda použijem to patchworkové pravítko, kde priamo vlastne ten centimetr aj perfektne vidím. Ale pokiaľ ho nemáš, tak si vezmi obyčajné pravítko, naznač si tam značky, ktoré potom spojíš, alebo použij linkovač. Ten pás vlastne sa po tom farbení trošičku akoby stočil, tak je potreba skontrolovať, či naozaj všade to mám do tej rovnakej výšky. Takže ho trošičku si aj zrovnám a to pravítko pritlačím, aby naozaj to všade bolo do tej výšky tých 9 mm. Tak a pokiaľ chcem použiť gumený rámik, tak ten vlastne bude nalepený ešte vyššie, to bude vyzerať približne takto. A musím teda ešte to zdrsniť vyššie, pretože inak by sa mi tam neprilepil ten gumený rámik. Záleží, aký gumený rámik budeš používať. Ja tu mám gumený rámik Zephyr s výškou 12 mm, existuje aj výška 6 mm a samozrejme existujú ešte iné rámiky. Takže ty si musíš zistiť, ako sú tie rámiky vysoké a zdrsniť to dostatočne vlastne do tej dostatočnej výšky. Ale on vlastne má vonkajšiu výšku 12 mm, tam to bude prilepené k podošve, ale vlastne tá vnútorná výška od toho ohybu je výrazne menšia. To takto ukážem, že vidíš, že sa to vlastne o niekoľko milimetrov líši, takže nemôžeme to zdrsniť ešte ako o 12 mm ďalej, pretože to už by bolo príliš. Takže ja si tu môžem vziať pravítko a môžem si približne orientačne zmerať, aká je tá vnútorná výška toho rámiku. Takže vnútorná výška toho rámiku je približne 8 mm, ako vidíš. A aj tak je vhodné nezdrsniť to až vlastne do tej výšky tých 8 mm, ale treba aspoň o milimetrik 2 menej. Takže ja tu pridám ešte 6 mm, ktoré si na tom koženom rámiku zdrsním a vlastne tak mám istotu, že ten gumený rámik mi tú oblasť prekryje. Takže ja si vlastne tú značku potrebujem urobiť ešte trošičku vyššie. Takže opäť vlastne asi pomôžem týmto systémom, kde si to ale musím zrovnať. Možno pôjdem po menších úsekoch, aby som to mala všade tak akurát. A to je jediné, čo značím na tej lícovej strane. A teraz sa vrhneme na rubovú stranu. Na rubovej strane potrebujem mať označený len tú výšku teda toho 1 cm. Je to z toho dôvodu, že musím vidieť, do akej výšky vlastne lepím ten kožený rámik na ten spodný kožený diel, takže ja to budem lepiť presne po tej línii. A opäť označím približne tých 9 mm, alebo nie, v tomto prípade označím ten centimetr. V tomto prípade značím určite ten centimetr, pretože lepím to v tej výške toho 1 cm. A opäť vlastne si tam naznačím čiaru. Tu už nemusím vedieť, pokiaľ mi ide gumený rámik, tuto vlastne na tom rube to absolútne neriešim.
tomto prípade je možno aj tá metóda urobiť si tam značky, robiť to kratším pravítkom, môže byť vlastne aj presnejšia, ale keď si dám pozor, tak to mám presne aj takto. Takže to mám označené. A teraz je mojou úlohou vlastne preniesť si tieto oranžové značky, jak sme si značili tu každú 5. dierku a tie nuly, tak vlastne preniesť si to sem, tak aby si navzájom tie značky potom pri lepení odpovedali. Takže ja môžem znova použiť aj tú istú farbu, aby v tom nebol úplne zmetok. A musím si určiť, kde bude začiatok, kde budem začínať lepiť ten kožený rámik. Vždy ten začiatok doporučujem mať na vnútornej strane tej topánky, takže ja tu mám ľavú nohu, takže to budem mať vpravo, ale ty ak máš pravú nohu, môžeš to mať vľavo a vlastne v tej oblasti na pete, ktorá je ale rovná, takže akoby pred petou v tej rovnej časti, takže ja by som dala ako začiatok tento bod a ten si tu aj označím ako prvú dierku. Budem si tu robiť takéto vertikálne čiary, takže toto je môj začiatok. A teraz si budem odpočítavať tie počty bodov, ktoré tu mám. Takže medzi začiatkom a tou druhou čiarkou mám 5. Raz, 2, 3, 4 a 5. označím. Tu mám opäť 5. Raz, 2, 3, 4 a 5. označím. A tuto už musíme okolo tej pety, tam si daj pozor, pretože tam obvykle nebudeš mať 5, takže ako vidím, tak ja tu mám 2 a potom už mám 0, takže dám raz, 2 a tu už je moja 0 a tu mám 1 a mám ďalšiu čiarku, takže 1 a čiarka. A odteraz už je to teda relatívne jednoduché, pretože je to vždy po 5. Takže ja si tu môžem urobiť vždy po 5 a potom si teda odpočítať, vlastne až sa znovu dostanem k tomu začiatku. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3. Tak, mám označenú každú 5. dierku a teraz si to teda odpočítam. Ja to robím tak, že si to vlastne ukazujem rukou, jednou na tom koženom rámiku a jednou na tom strihu, takže tu mám túto čiarku. Nulu si označím, to je taký pre mňa ako dôležitý orientačný bod. Tak a tu mám znova začiatok, takže teda ten môj kožený rámik bol teda o dosť dlhší, než som v skutočnosti potrebovala, ale to vôbec nevadí, lepšie dlhší než kratší teda. Takže ten bod Z, ten začiatok tam bude dvakrát, pretože to bude ten prekryv toho jedného bodu. Keď to budem lepiť, tak vlastne tu sa to prekrie v tom bode Z a ten tam teda potrebujem dvakrát. A v podstate 3 mm za tým bodom Z by som to mohla odstrihnúť, ale ešte predtým, než do toho strihneš, tak sa naozaj presvedč prepočítaním tých bodov po jednom, že tam máš naozaj tých 101 dierok, ako teda ja mám 101, ty máš iný počet, ten počet, ktorý vlastne sme si tu spočítali. Takže ja si to teraz ešte jednotlivo prepočítam, skôr než to odstrihnem a potom sa pozrieme na ďalší postup. Tak ja som zistila, že mi ten počet dierok teda sedí, takže môžem približne tie 3 mm za tou znovu dierkou Z, za tou poslednou a prvou dierkou zároveň to takto odstrihnúť. Takže už mám takto vlastne tú dĺžku koženého rámika, ktorú potrebujem. Teraz tu ešte urobím pár drobností, aby ten rámik bol dostatočne pripravený na to lepenie. Prvá z tých vecí hneď bude to, že buď zdrsním alebo zrežiem tú časť, ktorá bude podlepená pod spodným dielom, alebo prípadne, ak budem používať kožený rámik, tak vlastne to bude ešte časť, na ktorej bude nalepený ten kožený rámik. To môžem urobiť buď šmirglom, to znamená brúsnym papierom, môže byť takto prakticky pripevnený vlastne nejakému drevenému bločku a potom sa s tým veľmi dobre pracuje. Takže ja ukážem ten postup, ako by som to teda robila s tým dreveným bločkom. Je dobré mať drsnejší papier, približne zrnitosti
40, pretože keď je príliš jemný, tak to veľmi zdrsnené nebude. Myslím si, že tento je jemnější, takže v ideálnom prípade by som mala použiť drsnejší. A naozaj zkrátka musí byť vidieť, že je to tu naozaj poriadne zkrátka zdrsnené. To je jedna možnosť, ako to urobiť. Ďalšia možnosť, ako to urobiť, je vlastne zrezať to buď nožom, čo je náročnejšie, alebo takouto akoby škrabkou na kožu, ktorá tu má vlastne v sebe žiletku a pracuje sa s ňou vlastne v celku príjemne. Ja možno asi začnem na tomto konci, keď už som tu začala. Položím to vlastne na tú svoju hornú čiarku, pokiaľ budem mať kožený rámik. A vlastne takú tú ako jemnú vrstvičku kože vlastne z toho takto odstránim. Tým mám istotu, že lepidlo mi bude držať a nie je ani môj cieľ to nejak extrémne stenšiť, takže nemusím to stenšovať. A takto vlastne môžem postupovať a pripravím si takto celý ten kožený rámik. Tak to mám pripravenú tú lícovú stranu a teraz otočím ten kožený pás znova na tú rubovú stranu a budem strihať tieto trojuholničky. Prečo sa to robí? Pretože keď potom lepím ten kožený rámik, tak hlavne v tých veľmi zaoblených oblastiach ako päta a špička, tak by sa vlastne neposkladal pod tou petou správne a tá koža by sa tam ako riasila. Samozrejme by to tlačilo, prekáželo pri lepení a tak ďalej. Takže tomu predchádzam tým, že v tej oblasti pety a špičky vystrihnem takéto trojuholníky. Je to veľmi podobné ako pri tom gumovom rámiku, takže potom keď to takto nalepím okolo pety, tak sa mi to skrátka krásne poskladá a žiadna koža mi tam nebude trčať. A približne to bude teda táto oblasť okolo pety, ktorú ja si tu môžem naznačiť. Ja si tu robím také ako značky tých zúbkov, ale môžeš tam urobiť akékoľvek značky, ktoré ti vyhovujú. A približne 10 dierok od nuly na každú stranu, to už tu mám naznačené. A budem to strihať len špičkou nožníc a budem si ale dávať pozor, aby som to nestrihala až po tú značku 1 cm, pretože potom sa môže stať, že pokiaľ nebudeš používať gumený rámik, tak ti vlastne špička tých trojuholníčkov bude po nalepení trčať a jednak to zle vyzerá a jednak samozrejme potom tá topánka ako nie je už nepremokavá a máš tam akoby dierky, čo samozrejme nechceme. Takže to budeme strihať len do výšky približne 7-8 mm. To bude úplne stačiť. A tuto mám zrovna taký tuhší kúsok tej kože, kde mi to úplne teda nechce strihať, ale nejak si s tým poradím. No ja teda urobím výnimku, teraz som tam šla aj inou časťou tých nožníc než špičkou, ale fakt veľmi opatrne. Tak tu už to zase ide dobre, to mal nejaký naozaj tuhší kúsok. Tak a týmto spôsobom si vlastne v tých označených oblastiach tie trojuholničky vystrihnem. Tak to mám teda vystrihnuté ty trojuholníčky, aby sa mi to pri lepení dobre poskladalo. A posledná vec, ktorú musím urobiť, je vlastne stenšiť tie okraje, pretože jak ten rámik budem lepiť, tak vlastne tuto samozrejme by mi vznikly 2 vrstvy kože a to nechcem. Takže potrebujem každý ten bok stenšiť na 1 mm, aby som mala dokopy znova 2 mm. Musím si samozrejme pri tom uvedomiť, ako bude ten rámik nalepený. Toto bude teda konkrétne na ľavú topánku, presne tak, jak som to tu podľa toho tvorila, tak vlastne vidím, že to tu bude poskladané, tu mám nulu na pete a tak ďalej a tak ďalej. Takže vždy najprv začnem lepiť na začiatku okolo pety, takže tu musím stenšiť tú lícovú časť. A jak sa tam dostanem teda na druhú stranu, tak vlastne tu musím stenšiť tú rubovú časť. Takže ja to hneď takto urobím, kým si to pamätám presne, ako to má byť. Takže približne do polovice vzdialenosti medzi tými dierkami. A teraz naozaj to aj, ako je môj cieľ, to naozaj aj stenšiť, čož sa mi podarilo. A tuto to urobím zase do polovice tej vzdialenosti medzi poslednými dierkami z toho rubu. Ešte môžem prípadne k
tu vznikly takéto vlásky, tak to ešte môžem ustrihnúť nožnicami, ale v podstate dosiahla som to, že sa mi to tu takto pekne rozkladá. Ja to teda ešte odstrihnem. Tak, tie vlásky. A takto vlastne to potom bude na lepení vyzerať. A ten druhý pás už bude výrazne jednoduchší, pretože tam vlastne pri tom značení, keď ich otočíme zrkadlovo k sebe, tak vlastne ty len môžeš akoby skopírovať tie značky, ktoré tu máš na tomto rámeku. Ale pre istotu naozaj aj tie dierky spočítaj, pretože niekde sa môže stať, že sú trošku bližšie alebo ďalej od seba. Takže naozaj aj prepočítaj potom, že ich máš ten správny počet, ale v podstate len vezmeš tie značky, skopíruješ to a máš to potom už jednoduchšie.